Výborne, takže máme dneska nálepky parádne na rukách. Súpíš na potešenie. Sme vajíčka zaliali do košielok. Dobre, dohoda. Nemáme? Tak dáme potom. Takže ideme vyčítanku. Takže ideme. Sedí ryba pri potoku. Na nej drží zlatý meč. Na koho to slovo padne, ten musí ísť preč. Sadni. Diduš sadne. Adam sa postaví. Poď. Takže sedí ryba pri potoku, drží zlatý meč. Na koho to slovo padne, ten musí ísť preč. Tak, ideme ďalej. Sedí ryba pri potoku, drží zlatý meč. Na koho to slovo padne, ten musí ísť preč. Sedí ryba pri potoku, drží zlatý meč. Na koho to slovo padne, ten musí ísť preč. Marko ešte stojí, poď. Sedí ryba pri potoku, drží zlatý meč. Na koho to slovo padne, ten musí ísť preč. Marko sadne. Sedí ryba pri potoku, drží zlatý meč. Na koho to slovo padne, ten musí ísť preč. Sedí ryba pri potoku, drží zlatý meč. Na koho to slovo padne, ten musí ísť preč. A Adam nám ostal. Super, paráda.